diváci, vítame vás na premiére modernej rozprávky o soli a zlate. Prajeme vám príjemný zážitok. Joj, moja hlava. Zase ma dnes neobíde migréna zo stresu. A čo moja? No predstavte si to. Kráľ chce dnes spomedzi princezien vybrať tú najlepšiu. Tú najlepšiu. No lenže najlepšiu. On chce tú, ktorá ho má najradšej. Ticho, ticho. Nemôžem premýšľať. No idem kráľovi potrvám. Vaša výsosť, treba sa vám pripraviť. O chvíľu prídu vaše dcery. No dobre, veď už ide. Meľovali níče už sú na ceste. Princezná Peknujenka už práve pasuje svoje nové solárne vozidlo. A princezná Šperkujenka práve cez internet banking platí svoje prstenie od ničeho. Ale nič nespomínate o princeznej Solienke. O princeznej Solienke. Ach, tá ešte asi stále kontroluje solné bane. Pretože jej hlavná asistentka išla na veľmi do svojej sauny. Do solnej sauny. A neplatí ju pri veľmi. Tatuško môj milovaný, ako si sa mi dnes mal? Čo si dnes porábal? Dnes som pridával nových priateľov na Facebooku a rozposlal som zopár žiadostí. To vieš, medzinárodné vzťahy si treba udržiavať. Nepotrebujeme ďalší štrajk. Tatuško môj, a kde si mi odložil môj iPad? Zasa si mi ho pred odchodom nevrátil. Ale srdíčko, vieš, ja tieto hračky neovládam príliš. Chcel som sa trošku zaučiť. Tatulienko, čo sa tu chystáš za poslopenie? Radcovia ma tu trápia s nejakými hlúpostiami. Ale pán kráľ! No tiško, vy mi toto manažujete poza chrbát. Tatúši, ty si mi poslal objednávačku. To znamená, že dostanem pod stromček tie náramočky, kabeločku, ešte Svarovského náušničky Ale vaša výsosť, náš rozpočet je predsa kríza. Viem. Práve pozerám, že v Bruseli sa to tiež trasie. Nože ako? Čo teraz? Ráď. Ako môžem odísť na kráľovskú stáž? Ako sa môžem v pokoji vzdelávať, keď nebudem mať nástupcu na trón? Nástupcu na trón. No ale už stačilo. Správajte sa ako dámy vaše výsosti. A nevidíte náhodou, kde sa zaspodolka vaša sestra Solienka? Určite sa niekde zabáva s bežným ľudom alebo zbiera petičné podpisy na zachovanie solných baní. A možno otvára nejakú výstavu alebo krský v nejakej celebrity. Ale čo si? To bude skôr niečo na tému ekológia a my. Chráňme Tatry. Máš pravdu. Krása, to by bolo predsa pod jej úroveň. A vieš, čím ju určite krstím? Soľou! Ale dcerenky moje, dosť bolo. Nebudeme už vyčkávať. Pekne si posadajte tuto. Dávam takú diplomatickú otázočku. Diplomatickú otázočku? Ja otázočku. Nože, rád by som počul, ako ma máte radi. Veľmi, tatuško, veľmi. To je dobre. Vidíš, radca, vidíš, čo som ti hovoril. No to je síce pekné, pán kráľ, ale nič to nevyriešilo.
Viete vybrať? Musíte tu, ctenému pánovi kráľovi povedať, ako ho máte radi. Samozrejme, treba múdro zvážiť. Takže, čo je pre vás najdôležitejšie, najkrajšie a bla bla bla, to poznáte. Poznáte. No, Technulienka, začni ty. Ty si taká úžasne praktická. Tatuško môj milovaný, mám ťa rada ako najtechniku v rebríčku top technika. Nuž, dcerenka, vieš, ja sa veľmi týmto veciam nerozumiem. Povedz mi to konkrétnejšie. Tak upresním, tatuško, najnovší iPad, iPod a iPhone nie je predsa nič krajšie a dokonalejšie na svete. Keď povieš, milá moja, dosť vysoko si ma ceníš. A vy, radcovia, dúfam, že zapisujete, treba poskupovať akcie z týchto, zo spomenutých vecí. Ako si ráčite želať? Samozrejme, pán kráľ. No a teraz ty, dcéra moja druhorodená. Tatuško môj, mám ťa rada, ako ten najvybrúsenejší brilňak, vsadený do zlata. A to má veľkú hodnotu. No podľa výpisu z kredite A upozornení z banky. dosť veľkú. Dosť veľkú. Tatuško môj, tak veľmi som sa na teba tešila. A ja som ťa netrpezlivo očakával, dcerenka. A nemohol sa vás dočkať. A dlho sa vás nemohol dočkať. Ale tatuško, vieš prečo, že mám toho veľa. A moja doprava tiež nie je žiadne Porsche. Veľa? Prídeš sem bez make-upu, v joggingovom úbore na tomto tu? Bez gelových nechtov, umelých rias. A tvoja koža už dávno nevidela solárium. Takto sa chodí do vyššej spoločnosti. Ale sestričky, svetoprávny prostriedok nemienim. Je to zdravé pre mňa i pre ekológiu. A krása je predsa zdraví. A viete, že ja nemám na tieto taľafatky čas? Taľafatky. Taľafatky! Nuž, dcerenka, dnes musím rozhodnúť o jednej veľmi, ale veľmi dôležitej veci. Odchádzam na stáž medzinárodných vzťahov a potrebujem za seba šikovného a zodpovedného nástupcu na trón. Nástupcu na trón. Ja! No ale princezné, čo sme na trhovišti? Trochu kultúrnosti by to chcelo. Kultúrnosti. Veľa som premýšľal, až som dospel s mojimi radcami k záveru, že krajinu bude viesť najlepšie tá z vás, ktorá ma má najradšej, ktorá najviac ľúbi svojho tatka, tá predsa aj najviac bude ľúbiť jeho kráľovstvo. Nuž, Solienka, povedz mi ty, dcéra moja najmladšia, ako ma máš rada? Tatuško, vieš, pretože s mojimi sestrami si v mojom živote najdôležitejší. To rád počujem. Špolúľka! Podlízačka. Ale princezné. Tatuško, ale sol je predsa vzácna. Nedá sa žiť bez soli. Potrebujú ľudia, zvieratá. Dcéra moja, sklamala si ma. Odovzdáš ešte dnes všetky zlaté, strieborné karty, všetky debetné karty, všetky kreditky.
Všetky karty! Tatuško, mne nezáleží na kartách, ale nechaj si vysvetliť, že sol je dôležitá. Solienka, už dosť. Spomínaš si ešte, ako si ľúbil našu mamičku? Stále ju ľúbim. Sol života je predsa láska. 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 Tatuško, predstav si, že vypnú elektrinu, predstav si, že sa vybijú všetky baterky. Ktorá baterka jediná bude fungovať ďalej? No žiadna. Elektrina nie je, baterky sa vybijú. Čo by mohlo fungovať ďalej? Ale... Žiadna. Ale áno, tatuško, jedna predsa len. Naše srdce bude stále byť. A keď bije naše srdiečko, to znamená, že je láska. Keď je tlko srdca, hovorí láska, láska, láska. Áno, láska, sestričky moje. A hovorí sa, že láska je soľou života. Pravdu máš, dcerenka moja. Láska je soľou života. A viete, ako to v kráľovstve pokračovalo? Všade sa veľa solilo. A ľúbilo.